použitý kuchynský olej môže dostať druhú šancu na život a teraz sa dozviete, ako sa to deje v spoločnosti Meroko. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Dobrý deň, takže nachádzame sa v spoločnosti Meroko aj s Leopoldou. Naša prevádzka sa zameriava na výrobu bionafty, ktorá sa primiešava do 7% objemových do fosílnej nafty. Hej. Hlavnými stupňmi súrovinami sú surové rastlinné oleje alebo aj živočíšne tuky. A takisto vieme spracovávať aj použitý kuchynský olej, ktorý vlastne znižuje emisnú stopu ešte viac ako tie surové rastlinné oleje. Zber oleja kuchynského je súčasťou veľmi pekného projektu. Áno. Povedzte nám, ako to začalo a ako ste sa za tie roky, ktoré pôsobíte na Slovensku, posunuli. Takže spoločnosť Meroko okrem surových rastlinných olejov spracová aj použité kuchynské oleje. V podstate je to už, myslím, že od roku 2012, v roku 2017 prišiel taký nápad vytvoriť projekty, že by sme si okrem toho, že použitý kuchynský olej nakupujeme od dodávateľov, že by sme si ho skúsili sami zbierať. Hlavnou ideou bolo zber použitého kuchynského oleja z domácností a chceli sme občanov motivovať takým spôsobom, že by sme niečo za ten použitý kuchynský olej dávali. Čo im dávate? Momentálne im ponúkame za použitý kuchynský olej buď čerstvý olej na vysmažanie, alebo 8% kuchynský ocot. Meníme to vlastne v pomere 3 litre starého oleja sa rovná 1 liter čerstvého oleja, alebo teda liter starého oleja sa rovná 1 liter 8% kuchynského octu. V podstate je to na tých domácnostiach, vyberú si, že čo chcú vymeniť v prípade, že prinesú 10 litrov oleja, použiť kuchynského octu, môžu ľubovoľne nakombinovať. To znie veľmi motivačne. A koľko vyzbierate ročne litrov použitého oleja? Áno, v roku 2017 sme za rok vyzbierali zhruba 2000 litrov, v roku 2025 to bolo už viac ako 400 000 litrov použitého kuchynského oleja. Čo sa týka toho záujmu, tak dá sa povedať, že 50% sa bral čerstvý olej a zhruba 50% z toho množstva sa bral kuchynský ocot. A stále platí teda, že ste schopní vyzbierať toho oleja oveľa viac, takže budete aj rozširovať možnosti pre obyvateľov Slovenska, kde budú môcť tento olej odovzdávať. Áno, určite máme na tom záujem. Momentálne spolupracujeme približne so 170 obcami, ale dá sa povedať, že na dennej báze nás ohlasujú nové a nové obce a sme otvorení každej spolupráci. V podstate množstvo, ktoré sme my vyzbierali, predstavuje malú časť toho, ktoré my nakúpime a spracujeme, čiže máme kapacitu na to, aby sme vyzbierali, dá sa povedať, že každý liter použitého kuchynského oleja z domácnosti na Slovensku. Budeme držať tomuto fantastickému projektu palce. Ďakujeme. Budeme aj pomáhať, aby sa rozširoval do ďalších miest a obcí. A tešíme sa na ďalšiu spoluprácu a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. S iniciatívou Miesta preč mapujeme, čo sa deje s odpadom z domácností. Sledujte naše reportáže a presvedčíme vás, že triedenie odpadu má zmysel.